Sobotu 11. júna sa pred Galantériou na námestí Baníkov v Handlovej stretli milovníčky háčkovania. My sme raz zistili, že je jeden deň v roku, kedy sa charitatívne háčkuje. Volá sa to Medzinárodný deň štrikovania háčkovania na verejnosti, kedy sa ktokoľvek, kto sa tomu venuje, môže zapojiť a spraviť niečo pre dobrú vec. Dozvedeli sme sa o tom, oslovili sme naše zákazničky, kamarátky a spoločne sme sa zhodli, že sa do toho pustíme. Najprv sme háčkovali iba chobotničky pre srdiečkové detičky. To je pre konkrétne choré detičky, nejaký mojkačik na ukludnenie a teraz už háčkujeme aj tekvičky. Pre malých kukulíkov to sú nechcené detičky, ktorým pripravujú kufrík s prvými spomienkovými predmetmi a to je aj tá háčkovaná tekvička. Soňa začala s ručnými prácami počas materskej dovolenky. Chcela vlastnými rukami vyrobiť niečo pre svoje dieťa. Najskôr štrikovala, no potom ju viac zaujalo háčkovanie. Nadanie na ručné práce zdedila pravdepodobne po svojej babke. Dnes pomáha ostatným šikovným žienkam zdokonaliť sa v technike háčkovania. Ako dlho háčkujete? Asi zo 5 rokov už najmenej. A to rozhodnutie začať háčkovať bolo aké? Už som vedela predtým základy a chcela som sa vlastne naučiť viac. A kto vás to naučil? Tuto Sonička z Radkov. Do háčkovania na verejnosti sa Daniela zapája pravidelne. Je to úžasné, som rada, že sa zase všetky vidíme, čo sa nestretávame pravidelne. Proste je to dobrý pocit a príjemné. Je to príjemné posedenie a zasmejeme sa naozaj. Aj sa pristavujú ľudia a pozerajú, áno. Že čo to tu máte za mejdan? Áno, pristavujú sa, pýtajú sa, áno. A dosť často by som povedala. Naše staré mami a mami háčkovali častejšie ako dnešné ženy. Dôvodom bol nedostatok detského oblečenia na trhu a tiež túžba zútulniť svoj príbytok háčkovanými doplnkami. Dnes sa móda handmade výrobkov opäť vracia, a to aj napriek tomu, že oblečenie, obrusy či záclonky kúpite dnes za babku. Myslím si, že sa to vracia, je to zase opäť moderné a je to veľmi pekné a vidím to často aj oblečené. Šaty mám, svetre mám toho veľa práve, že mám to na jednej, väčšinou šaty som si háčkovala na leto, kardigány treba tiež mám. A čiapky, šály samozrejme tiež, to tak na zimu, vždycky podľa sezóny háčkujem. Daniela možno ani nevie, že má rovnaké krstné meno ako zakladateľka tradície pletenia a háčkovania na verejnosti, Američanka Daniela Lenz. Prvýkrát sa toto milé podujatie uskutočnilo v USA v roku 2005 a jeho cieľom bolo, aby sa pletiarky spojili a užili si spoločnosť žien s rovnakým koníčkom.